Správy televízie Severka. Vietor narobil poriadne problémy. Od pondelkového večera za približne 12 hodín absolvovali hasiči v Žilinskom kraji až 50 výjazdov. Popadané stromy ničili elektrické vedenia a komplikovali dopravu. Cesta do Vrátnej bola neprejazdná. Okrem toho vietor poškodil aj strechu rodinného domu. Do akcie museli nasadiť takmer všetkých hasičov, ktorých v kraji majú. V Terchovej museli vyhlásiť mimoriadny stav. V útorok predpoludním sa situácia aspoň čiastočne zlepšila. Hasičom sa podarilo sprejazniť aspoň jeden jazdný pruh. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.